Tak chcel by som ísť rovno k veci, ako už veľa ľudí vie, proste. Bol nový update na 1.6 a nikto to nečakal, no trochu ľudí to čakalo, pretože to Valve oznámilo predtým. Je to update kvôli Linuxu a sú tam nejaké zmeny s modelmi a také blbosti. A veľa ľudí s tým má problém. Ešte predtým, než hoci čo urobíme, vám doporučujem vymazať si CS-ko. Úplne si ho vymazať a ešte ho raz stiahnuť. Stiahne to okolo 400 MB, čo je pre mňa okolo 10 minút. Takže prvé, nikto nevie nájsť zložku, kde je vlastne CS-ko. To je Steam Apps, ide do Steamu, Steam Apps, Common, teda Half-Life a CS Strike. CS Strike HD je vlastne, keď máte tie HD modely, čo sa dá nastaviť options, ale to nie je povolené pre ligu, takže to fakt nepoužívajte. Takže CS Strike, tu máte zložku, si môžete dať za svoje konfigy, napríklad. To je môj. A aj user config. Všetko tu mám. A jedna vec, ktorú som si všimol, že neviem, bind na nakupovanie granátu je iný. To som si všimol. Pretože keď stáčam hviezdičku, ako tu je, nekúpi mi tu ten smoke. Že neviem, podľa mňa to je nejaký bug, ale možno to zmenili. A ďalší problém je, že proste veľa ľudí má z 500 FPS a proti tomu sú dve ľahké príkazy FPS max 99 a GL Sync 0. To vlastne vypne vertikálnu synchronizáciu a to nastaví na maximálne 100 FPS. Ešte veľa ľudí má problémy s myškou a na to ďalší príkaz CL Mouse Grab 1 hráva CS-ko na malom rozlíšení, čo je napríklad 640x480 a hrávame s orezanými rohmi, ale po novom update tie rohy tam proste neboli orezané. Bolo to také rozťahané, rozmazané a každý si má problém, takže je to ľahké opraviť, fakt je to veľmi ľahké. Stačí kliknúť pravým na Properties, Send Launch Options a dáme tam tieto dve príkazy. Asi tento jeden stačí. To tento príkaz. A ešte niektorí hru majú potom rozvázanú a to je no MSAA, čo je vlastne vyhľadzovanie. Ešte môj názor na tento update. Keď som o ňom počul, tak myslel som si, že to bude dobre, ale neviem, veľa ľudí s ním má problém, ja s ním osobne problém nemám. Ja sa hrá normálne, senzitivitu mám normálnu, niektorí s ním majú problém len preto, že si to nevedia nastaviť.